Novomestská športová hala sa po medzinárodnom turnaji žien opäť stala dejiskom volejbalových bojov. Tentokrát si tu svoje sily zmerali mužské týmy na turnaji o štít Nového Mesta nad Váhom. Tak robili sme taký predsezónny turnaj v rámci prvej ligy mužov a juniorov. Sú to vlastne tak slovensky spojené nejaké súťaže. Zúčastnilo sa 6 tímov. Myjava, Bčko alebo juniori, by som to nazval, COP Trenčín, Nové Mesto, Trnava, VKP Bratislava a Búchov. Turnaj prebiehal v podstate celý deň. V rámci tej predsezónnej prípravy splnil naše očakávanie. Vieme, na čo máme pracovať. Sú tam v našom týme určité nedostatky, ktoré musíme do začiatku sezóny eliminovať, takže máme na čom pracovať. Novomestskí muži napokon na turnaji obsadili poslednú 6. priečku, no a najviac sa zadarilo hráčom strednej športovej školy z Trenčína, ktorí vo finále zdolali Trnavu a stali sa víťazmi turnaja. Nás zaujímalo i to, ako to vyzerá s chlapčenskou zložkou VK do nadchádzajúcej sezóny. Prihlásili sme klasicky prvú ligu mužov, prvú ligu juniorov, kadetov, starších žiakov, mladších žiakov a potom sa budú ešte hrať midi a mini súťaže, ale to je v rámci nejakej oblasti. Takže hlavný cieľ túto sezónu pre chlapčenskú družstvo sú majstrovstvá Slovenska kadetov, ktoré by sme chceli organizovať opäť v našom meste. Dúfam, že nám sa to podarí vybaviť. Takže na to sa budeme sezónne zameriavať, aby sa chalani v prvej lige mužov aj juniorov vyhrávali, zohrávali a pripravovali sa na vrchol sezóny, ktorý bude podľa všetkého v máji. Chalani z VK Nové Mesto nad Váhom odštartujú novú sezónu už počas posledného septembrového víkendu, keď sa v akcii predstavia juniori na turnaji v Myjave. David Cvitač, Televízia Pohoda.